Ten začiatok zápasu bol taký rozhraný, nejaké fauly tam boli, trošku nervozity a prišla si myslím, že veľmi lacná z našej strany štandardná situácia po faule, ktorý absolútne nemusel byť. A prehratý prvý súboj, nedohratý druhý súboj, keď absolútne zle bránenie Kucku pri tom prvom gole. A potom tí chalani ako keby začali na tom ihrisku panikáriť, pretože to boli presné situácie, na ktoré sme sa chystali. A to boli úplne ukážkové situácie, na ktoré sme sa chystali a my sme s nich dostali góly, ten druhý a tretí gól. A bolo prakticky po zápase. V poli to mohol byť vyrovnaný zápas, ale ja som cítil, že tá sila Slovana je v tom, že majú skúsenosť s tými ťažšími zápasmi a to jednoznačne sa dneska ukázalo ako kľúčové aspoň z môjho pohľadu a preto ten Slovan vyhral. My sme, škoda, že sme sa nevrátili skôr do toho zápasu, keď Kôša trafil brankára na čiare do polčasu, že by sme išli do 3-1. Potom sme síce znížili, v poli opticky to vyzeralo pre nás o niečo lepšie a za to 3-1 úplne nezvládnutá situácia, si myslím, z pohľadu rozhodcu a už bol prakticky po zápase a nakoniec Slovan ešte navýšil ten výsledok. Ďakujem pekne, to vám slovo tréner domácich, pán Vladimír Vajs, nech sa páči. Dobrý večer, samozrejme, pre nás zápas v neľahkej situácii, ale myslím, že ľudia videli výborný futbal. Mňa Trnava prekvapila výkonnosť, aj keď prehral 4-1, ale hrali dobre kombinačne. Boli silní na lopte v prvom počase, hlavne krídelných priestorov a nemali sme to ľahké, ale mužstvo podalo dobrý výkon a konečne sme boli efektívni. To znamená, že dostali sme sa do vedenia štandardkou, kde sme dobre dohrávali situáciu. Samozrejme, vždycky je futbol o goloch, ktoré sme dneska dali a preto sme zaslúžene vyhrali. Mali sme aj viac šanci, mohli sme ale aj inkasovať to. Michal povedal, do polčasu, kde to Aďo zadržte vyrazil košovú šancu, ale cez počas sme si hovorili, že treba to rozumne dohrať, ustať. Dostaneme hneď kontaktný gól, na čo sme sa upozorňovali, ale to je fotbal, bez chyby. Góly nepadali a my sme ich urobili dneska menej ako Trnava, preto sme zaslúžene vyhrali. Zmenili sme trošku rozostavenie na ihrisku, zmenili sme štandardné situácie, ale napriek tomu sme gol z toho dali a gol sme z toho dostali. Čiže to je futbal. Na to, ako Michal hovorí, že sa pripravovali, aj my sme sa na to pripravovali a takisto sme z toho inkasovali. Čiže malých chybiček nie sú góly a my sme boli dneska aktívni vpredu a dali sme aj pekné góly a boli tam šance. Lado mal prvý počas šancu. Abubakari na dvakrát, aj keď z toho bol gól, ale to sa musí premieňať. Ale zaslúžené víťazstvo, ťažké víťazstvo, pretože Labak sme to nemali dneska ľahké, ani ja, ani hráči, ale som rád za klub a pochváliť atmosféru, ktorá bola výborná, jak naši diváci, tak superoví a tak by mali zároveň ako futbol, to sa opakuje vždy po týchto ťažkých zápasoch. Štartujeme z druhého miesta, uvidíme, play-off bude ťažké, takže Dunajská Streda a oba viac tak asi zaslúžene vyhrala základnú skupinu a bude to ťažký boj o titul, stále je to Trnava, ostatné sa proti nám hrajú dobre, ale teším sa na play-off, ideme do Bazileju v stredu a uhrať čo najlepší výsledok pre dobre to, ale fokusujeme sa hlavne na hlavu. Ďakujem pekne obom pánom, nech sa páči vaše otázky. Martin Kajgo, RTVS. Dobrý večer, mám otázky na pána trénera Hostí. Možno to ovplyvnilo trochu aj to, že Maťo Mikovič musel ísť dole, že sa tam posúval Filip Tvarzik na ľavú stranu, alebo to by ste za tým nevideli. A či možno za tým nebolo to, že v podstate vy ste aj hovorili, že Slovan je v minikríze, že my by sme z toho mohli nejak vyťažiť, že ako keby toto tak nejak doľahlo na tých hráčov, že tomu príliš uverili? Práve, že ja mám pocit, že neuverili to. Ja som z nich cítil, že není to ono. Aj zo začiatku, aj keď sme kombinovali, mali sme nejaký plán, ako sa tam Slovanu dostávať, aj tak som cítil, že ten prvý dotyk není správny. To postavenie nebolo také, ako keby hrali uvoľnení. Čiže skôr som cítil z nich taký rešpekt, alebo niečo, taký strach, by som povedal. Mikovič sa nám zranil na rozcvičke, išiel do zápasu.
nemyslím si, že to nejak úplne narušilo. Skôr mám taký pocit, že tam v tej obrane nám nezahrali ani svoj štandard tí hráči, lebo ja bránil tvárdy pri prvej štandardke, to sa len tak nevidí, ako on otvoril priestor tomu Kucovi a pritom vieme, že je momentálne najlepší hlavičkár. Kiko Koštena spravil faul pred prvou štandardkou, potom lovať cez neho takto prejde cez na ľavú nohu v podstate. Každý sa asi na to chystá, že pôjde na tú ľavú nohu a prejde cez neho. Čiže tam som videl také individuálne výkony, ktoré proste títo hráči nezvládli a mám pocit, že to viac v tej hlave nezvládli. A nie preto, že by uverili, že Slovan je v minikríze, ale skôr taký ten rešpekt. A myslím, že aj tá skúsenosť, čo som povedal na začiatku, že tam som to cítil, že tí Slovanisti, aj keď sú v kríze, ale jasné, že na to derby sa zomknú, ale v tých rozhodujúcich momentoch tam boli a dali tú kvalitu, čo my sme nedali. Mohli sme dať aj my 3 góly, ale stále si myslím, že vieme hrať oveľa lepšie kombinovať a aj oveľa lepšie zakončovať. A dneska to bolo také nevýrazné z našej strany. Ešte nadviažem teda na to, že vy ste spomínali, že ak vyhráte, bude to o 1 bod, bude to zaujímavé, tá Horná šestka je to 7 bodov. Takže ako to vnímate pred tou, Horná trojka, pardon, ako to vnímate pred tou ďalšou časťou sezóny? Pozrite, ako dneska si myslím, že bolo jednoznačne vidieť, že Slovan to lepšie ústvo má. To bez debaty. Tréner to má ťažké v tom, že oni keď hrajú s inými ústvami, s tými menšími klubmi, tak je to fakt, asi to musí byť ťažké namotivať takéto ústvo. Ale keď oni hrajú s Trnavou, to je diametrálne iný výkon tých hráčov, inak sú koncentrovaní, inak behajú a tú kvalitu, keď tam dajú, tak je vidieť, kde je Slovan, kde sme my a jednoznačne na veľa pozíciách nás prevyšujú a to si myslím, že preto je takéto postavenie v tabulke a nemyslím si, že by sme mali túto sezónu na to, aby sme Slovan predbehli v tabulke a uvidíme sa, som zvedavý, ak sa vysporiadajú s tým tlakom teraz v Dunajskej Stredy, lebo tiež nepoznajú druhé miesto, ale stále bývali prví. Takže myslím, že tam je tá sústredenosť tej kvality ligy v tých prvých dvoch tímoch a ja verím, že my si uhráme tu tretie miesto a budeme bojovať o to, aby sme boli teda vo finále, opäť vo finále slovenského pohára, čo je iná súťaž a hlavne sa hrá potom už na jeden zápas a tam sa môže stať čokoľvek, tak jak sme tu naposledy vyhrali v pohári. Som mal domáceho pána trénera. Také správne načasovanie, že ste hodili za hlavu tú sériu neúspešných výsledkov, že to bolo v derby a zároveň pred Bazileom? Ja by som to nenazval, že to bolo nejakej krízy. Áno, samozrejme, keď trikrát nevyhráte v líge, tak to sa Slovanu nestalo. Bohužiaľ sa to stalo, je to realita, preto nie sme dneska prvý v tabuľke, pretože sme nezvládli zápas od prvého kola, že v Dunajskej sme mali vyhrať svojou kvalitu, že mali byť aktivnejší. Bystrici sme nehrali dobre a nehrali sme dobre ani za tým morám. Čiže vedel som ústvo, že to skúsenosťou a vedel som náhrač, že dneska som im povedal, poďte si uliť fotbala a ukážte to, čo viete. A to aj ukázali, že samozrejme liga bude ťažká. Aj Trnava, aj dneska sa tak budú bojovať ešte. Nám nedá nikto nič zadarmo, si to musíme sami vybojovať. Nie je to fráza, ten pohár nám zobral už na jeseň strašne veľa síl. Áno, prišli niektoré zranenia do toho a veľa hráčov odišlo, nie toľko veľa hráčov zase prišlo. Ale nechcel som vedome širší kadier taký, jak mám, aby som ani neplakal, ani sa nestažal, ale ja by som nebol úplne spokojný, keď ma asi poznáte, takže vždycky je čo vylepšovať. Tí kľúčoví hráči, pokiaľ sú zdraví, tak máme tu. Ale vieme, že máme skúsené mústvo, je staršie mústvo a takéto zápasy stojí veľa síl. Musíme dobre zregenerovať na pohár, pretože tí hráči, ktorí hrali dneska, tak budú hrať pravdepodobne aj v Bazílii a možno jedna, dve zmeny z taktického hľadiska budú, alebo z takého kondičného hľadiska, že skúsime niečo vymyslieť, ale tá pohárová Európa je ťažká a liga bude tiež ťažká, ale nech vyhrá lepší. Kto bude mať viacej bodov, ten ligu vyhrá. Urobíme všetko preto, aby sme to boli my. Ale nikto nesmie. Treba respektovať, je super. A
opakujem, že Trnava hrá dneska dobre. Ja som naživo nevidel, tak to bolo dobre kombinovať, byť silný na lobde a my sme boli efektívni, to je dobre. Mali sme ešte niektoré momenty, ktoré keď sme dotiali do lepšieho konca, tak dáme viac golov a som spokojný s tým, čo dneska bolo, pretože bolo ťažký zápas pre nás všetkých. Nech sa páči, dáva ešte čo. Že pán tréner Hosti naznačil, že v tom úvode to bolo také nervózne, také ostré. Vlado tam dostal veľmi rýchlo žltú kartu. Možno aj ten úvod vás tak trošku nakopol, že jednoducho ste sa dostali, alebo tam boli aj trošku obavy, že či náhodou sa to neskončí nejak horšie. Treba pre Vlada. Myslíš ten zákrok? Tam išlo do toho, tak ak by sa malo do súba ísť, aj keď u ňo to nevidíme často. Čiže Trnava, ale takisto tvrdo, my sme hrali dneska takisto tvrdo, preto sme si vyhrali. V tých súbojoch som povedal, že musíme byť minimálne 50 na 50, 60, 40, tedy ten zápas vyhrali, že kvalitu na to máme, ale sme na Trnavu prehrávať súboje. A to sme našťastie vyhrávali dneska. Ja sa bol Džiaba skvelý, že proste hráme bez neho v Bazile, si to neviem ani predstaviť, ale bude musieť, čiže musíme ho nahradiť a on je tá duša. A som dneska povedal Džiaba, že dneska musíme vyhrať, že tá tréna, že to je všetko opračo. Tak som vedel, že aj Vlado bol náš štart, aj ostatní všetci, celé postavalo dobre, Lukas, všetci mali dobre. Vždycky sa dá hrať lepšie, ale som spokojný s výkonom a prístupom. Možno jedno meno ste nespomenuli, alebo viacero teda Abubakari. On po gole utekal rovno za vami, tam bolo objatie, takže možno ste mu tak pred zápasom hovorili, že už dá ten prvý ligový gol, aj keď teda pri tej situácii zahodil nemožné pri tej druhej. Tak, zahodil. Tešiu dala, lepšiu zahodil, ale má výbornú hlavu a veľmi dobre pracuje. Má nedostatky, ktoré musíme vylepšovať, samozrejme je to ešte mladý hráč, ale tvrdo pracuje a bol odmenený tým gólom a som hovoril, že dneska že ten gól príde, že bol nešťastný, že sa mu to teraz nie tak strelecky darilo. Dal v pohári prvý gól v Bystrici pekný a tú hlavu má naozaj výbornú. A som rád za ňa, ale za celý kolektív jednoducho dal gól, že aj Tigran, aj Kúco dal gól, čiže tak by to malo byť, to muselo rozdelené nejako, čarnú strelca nemáme, ale keď to je kolektív čar, tak verím, že to zvládneme. Možno, pani tréner, jak možno pohľad na tú situáciu pred tým štvrtým gólom Slovana, že vlastne za čo sa kopala penalta? No, podľa mňa rozhodca to celkom nezvládol. Tam, oni sa tam strkali, on mohol bez problémov poprvé odpískať útočný faul, ako nič by sa nedialo, pretože ten Kucko tam išiel do ňoho s hlavou. V podstate my sme nechceli nechať rozbehnúť, lebo sme vedeli, že Kucko ide na tú prvú tyč, tak ten Kiko tam stál. On dal žltú kartu v podstate za nič, potom asi si rozhodca uvedomil, že Koštrna už žltú kartu má, tak ho musel vylúčiť a dať penáltu. A potom, čo som zisťoval, tak asi tiež za ten predchádzajúci ešte súboj, že sa riešil, že čo oni spolu padali, ale zase podľa mňa bol útočný faul, oni spolu padli a potom Kiko tam dal nohu Kucovi do rozkroku, čo už asi faul bol, ale hovorím, že dalo sa možno tomu predísť, lebo takýchto aj Vladov, aj mladý mal už žltú kartu a spravil tam nejaké 2-3 ešte ďalšie, aj v prvom, aj v druhom polčase fauly, že za to sa, pokiaľ nedáva za to druhé žlté, tak potom nemôže Kikovi za hento uletieť takto rozhodca. Tak myslím si, že úplne to nezvládol. Na druhú stranu, ja Koštrnovi ešte cez polčas hovorím, ne, že dostaneš červenú kartu, nemám tam koho dať, pretože sme nemali práve obrancu, no, dostali. Ja som nevidel som dobre tú epizódu, ale už nebudem trénovo toľko chváliť, aby taký objektívny, pretože vidím, že tá odozva od Michala není vždy v poriadku, ale ok, je to derby, je to náš protivník a Vlado Zákrk prvý bol áno na žltú kartu, a potom som nevidel nejaký úplne na žltú kartu, ale tak som to myslel, že boli okay. Fauly, ale že nedávala sa žltá, že nemusela ani Kikovi dávať, tak som to myslel. U vás keď sme hrali, tak boli tri na červenú kartu, Zákrky na Čakve, Tadzeho a na iné, ale ok, nechajme to tak. Nech sa páči.